Je štvrtok, 4. november, na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandar Vučić privítal dnes v paláci srbska premiéra Albánska Ediho Ramu a zástupcu predsedu vlády Severného Macedónska Nikolu Dimitrova, s ktorými má na pláne viacero stretnutí v rámci iniciatívy Otvorený Balkán. Ide o iniciatívu vytvorenia ekonomickej zóny, založili ju práve tieto tri krajiny, teda Srbsko, Severné Macedónsko a Albánsko, s cieľom zvýšiť výmeny, obchod a spoluprácu a zlepšiť bilaterálne vzťahy. Podľa Vučiča vďaka Otvorenému Balkánu budú mať obyvatelia ľahší život a lepší životný štandard. Jednou z 36 lokácií, na ktorej bude vybudovaný moderný zavlažovací systém a početným gazdovstvám a poľnohospodárom tak bude zabezpečený prístup k vode, je aj čerpacia stanica v Starých Bánovciach. Ide o prvé zariadenie, ktoré sa buduje v korite Dunaja na vode a bude postavené na plošine. Vyhlásili to z verejno-vodohospodárskeho podniku Vody Vojvodiny. Tento podnik je nositeľom investície. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič obišiel dnes túto oblasť a spresnil, že v prvej fáze rekonštrukcie vodohospodárskeho systému bolo ukončených 11 projektov, ktoré boli financované z národných zdrojov a Abu Dhabi fondu. Rozpracovaných je teraz 10 a na pláne ešte ďalších 14 projektov vo Vojvodine. Hodnota všetkých prác na vodohospodárskom systéme sa bude pohybovať okolo 60 miliónov dolárov. Čerpaciu stanicu s tlakovým potrubím Staré Bánovce navštívil aj asistent pokrajinského tajomníka pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo Miroslav Dunič a tiež zástupkyňa predsedu obce Stará Pazova Marína Savičová. Práce na stanici v Bánovciach začali v októbri minulého roka. Termín ukončenia práce je 600 pracovných dní a keď bude zavlažovací systém hotový, tak umožní zavlažovanie ornej pôdy na rozlohe 33 tisíc hektárov. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, ktoré sa týkajú celého Srbska, za posledný deň bolo testovaných 22 552 ľudí, z nich 6 126 malo pozitívne výsledky. A čo sa týka konkrétne Starej Pazove, údaje poskytol Ústav verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Za posledný deň v celej staropazovskej obci bolo zaregistrovaných 41 novonakazených koronavírusom a aktuálne je v staropazovskej obci 587 aktívnych pacientov s touto diagnózou. Viac ako 15 žiakov z oddelenia v Starej Pazove, ktoré patrí k základnej hudobnej škole Teodor Toše Andrejevič z Rumy, sa predstavilo včera večer v predsále divadla na verejnej hudobnej hodine. Na programe bola široká paleta rôznych kompozícií, prevládal klavír a dve skladby boli zahrané aj na harmonike. V staropazovskom oddelení je 25 žiakov v prípravnom ročníku a spolu vo všetkých ročníkoch je vyše 100 žiakov, ktorí sa s láskou venujú hudbe. Ďalší koncert, na ktorom sa žiaci predstavia aj so svojimi učiteľmi, je naplánovaný na polovicu decembra. V celej staropazovskej obci sa organizujú humanitárne akcie a zbierky pre 7-ročnú Teodoru Radojkovičovú, ktorá trpí zriedkavým a veľmi ťažkým typom zhubného nádoru na mozgovom kmeni. Včera večer sa v divadle v Starej Pazove konalo predstavenie Všetko o ženách v prevedení skvelých herečiek z ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič-Čira z Novej Pazovy a malo humanitárny charakter, totiž celý výťažok zo vstupného 300 dinárov na osobu bol presmerovaný na účet pre Teodoru. Ako sa RTV Stará Pazova dozvedela od organizátorov, včera večer sa podarilo vyzbierať 113 380 dinárov. Ak chcete pomôcť Teodore, pošlite SMS-ku s obsahom 1139 na číslo 3030. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka, obec Stará Pazova a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vyzývajú detské divadelné súbory zo Srbska, aby sa prihlásili na 27. ročník prehliadky slovenskej detskej divadelnej tvorby 3x D. Tohtoročná prehliadka sa uskutoční v netradičnom termíne 26. novembra v divadle v Starej Pazove. Lehota na prihlasovanie je do 5. novembra, teda do zajtra. Všetky bližšie informácie nájde verejnosť na oficiálnych stránkach Národnostnej rady alebo Ústavu pre kultúru.
Ešte jedna výzva. Do 30. novembra je otvorená výzva zo strany Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorá sa týka predkladania projektov fyzických aj právnických osôb za účelom získania finančnej podpory na realizáciu plánovaných projektov. Projekty sa musia týkať oblasti, ako je vzdelávanie, veda, výskum, kultúra, informácie alebo médiá. Hlavným cieľom poskytovania dotácií je aj naďalej podpora aktivít zameraných na oblasť posilňovania národného povedomia, kultúrnej a jazykovej identity Slovákov žijúcich v zahraničí, podpora inštitúcií zriadených na dosiahnutie tohto účelu a podpora vzťahov medzi Slovenskou republikou a Slovákmi žijúcimi v zahraničí. Prioritou zostáva najmä podpora zvyšovania úrovne vzdelávania detí a mládeže, a to predovšetkým z hľadiska znalosti jazyka a upevnenia národnej identity. Tak ako dnes, aj v piatok, sobotu a nedeľu je v Starej Pazove v kine v ponuke nový srbský film Južný vietor 2. Premietať sa bude do konca týždňa o 18. hodine a o 20.30. Ide o domácu krimi drámu. Film trvá 127 minút a režisérsky sa ho ujal Miloš Avramovič. Zajtra v čase od 8. do 12. hodiny kvôli plánovaným elektromontážnym prácam ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Novej Pazove v uliciach Branka Čopiča, Nepárna strana, a v ulici Michaila Pupina. Piatok bude mokrý, upršaný, zobudíme sa do daždivého rána. Pršať bude celé dopoludne a popoludne už len možný alebo slabý dážď. Aj počas následujúcich dní daždivé intervaly. Zajtra teploty od 11 do na november dosť vysokých 23 stupňov. Slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. A tradične na záver aj meninoví oslávenci. Dnes je vo vojvodinskom kalendári uvedené meno Hostimil, zajtra Imrich. Páni, všetko najlepšie. A na dnes to už bola bodka. Príjemný zvyšok dňa.